Príjemný dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás v relácii komunitnej nadácii Bardejov, televízna beseda Čistý Bardejov, ktorú robíme už v podstate od roku 2004. Cieľom takýchto debát je vlastne prispievať ku zlepšeniu prostredia, v ktorom žijeme a to prostredníctvom aktívnych obyvateľov mesta, ale zároveň prostredníctvom mestskej samozprávy, lepšie povedané, spolupracovať s mestskou samozprávou tak, aby sme v konečnom dôsledku žili v krajšom, čistom a zdravšom prostredí. Na dnešnej debate vítam Uh, zastupcu aktívnych obyvateľov, uh, člena občanského združenia Kandeláber Jakuba Lenárta uh, a poslancov uh, mesta, respektíve mestskej samosprávy uh, pána Milana Pilipa Dobrý deň, a pána Andreja Havrilu. Dobrý deň, uh, dnes budeme debatovať na témy uh, ako odstrániť alebo zlepšiť prostredia, ktoré dlhodobo hyzdia priestranstva v hlavne v centre mesta. Ale v prvej časti ako inšpiráciu a zvyšovanie informovanosti obyvateľov poukážeme niekoľko dobrých príkladov občanského zruženia Kandelaber, ako odstraňujú, respektíve teda prispievajú ku uh, skrašľovaniu a prostredia v meste. Takže m, pán uh, Jakub Lenárt, uh, môžete nám nejak stručne predstaviť uh, aktivity, respektíve projekty uh, podané či už v čistom Bardejove alebo aj v atraktívnom Bardejove, to znamená v našich dvoch programoch, uh, ktoré vlastne m, prispeli alebo dá sa povedať z mojej strany, vzhľadom na to, že ich poznám, dosť inovatívnym spôsobom prispievajú ku kultivovaniu verejného prostredia v meste. Tak tým prvým projektom, ktorý už je realizovaný, na ktorý môžu občania vidieť už, myslím, že rok a pol, tak je projekt komunitných nástenok, je to projekt, ktorý sme vytvorili kvôli tomu, aby sme ako občianske združenie, ako iné občianske združenia a tretí sektor v meste mohli využívať výlopné plochy v čase, ktorý im vyhovuje. Pretože niekedy sa stáva, že aktivity, ktoré tvoríme, tak treba riešiť veľmi rýchlo ten, tú nejakú propagáciu. Taktiež sme chceli, aby tie plochy boli aj nejak vytvarne zaujímavé, aby boli začlenené do prostredia mesta. A tak sme vytvorili dvojcu takých vylapných ploch. Tá prvá je v priestore klaštorného parku a tá druhá nástenka je smerom na Vimbark, kde peši môžu vidieť dielo, ktoré vytvoril náš lokálny autor Martin Grega. Tá nástenka má formu drevenej sochy. No a tieto, tieto nástenky vlastne propagujú naše aktivity a, a tie aktivity sa snažíme vlastne stále, mm, snažíme sa nimi naplniť priestory, ktoré sú krásne, ale častokrát nevyužívané. Dlhodobo. Pardon, vstúpim do toho, že tak ako vlastne ste povedali, že uh, nie, že vaše aktivity propagujete, ale myslím si, že vlastne tam sú propagované aj aktivity iných občanských združení a nadácií a to je práve taký, taká pridaná hodnota, že vlastne vytvorili ste aj pre iných e, informačný a propagačný priestor, že? To bol vlastne zámer toho, aby vlastne celý tretí sektor mal nejaký, nejaký takýto priestor na, na propagáciu tých aktivít máte vlastne teraz podaný projekt aj v rámci, myslím, že to je práve čistý bardeľ, kde takisto sa zaoberáte inovatívnym riešením verejného priestoru v meste, kde zároveň sa sleduje aj jeho skrašlenie alebo zhodnotenie a zároveň tiež informovanosť alebo dokonca umenie. Uh, môžete nám porozprávať aj o tomto projekte niečo? Tak je to projekt, ktorý sa bude realizovať na bližších mesiacoch. A je to projekt mobilných exteriérových galérií. Uh, tento projekt sme si už tak trochu vyskúšali uh, výstavou v Klaštornom parku, ktorá aktuálne prebieha, kde sme použili podobný systém, avšak mali sme zapožičené komponenty. A mal by to byť projekt galérie, ktorá bude uh, ponúkať výstavy na rôznych miestach v Bardejove exteriérovou formou. Je to veľmi jednoduchý technický prvok, ktorý vlastne slúži na odprezentovanie nejakého umenia. A my sa najčastejšie zaoberáme plagatovou kultúrou. Na obrázkoch môžeme vidieť podobnú, ktorá vlastne už sa uskutočnila, myslím, že na jar tohto roka, ale vlastne pre divákov aspoň, aby vedeli si predstaviť, že zhruba o čo pôjde takže sa tešíme tiež na realizáciu tohto projektu a e, pri tejto príležitosti chcem povedať, že vlastne to sú až také príliš inovatívne a odvážne projekty, ktoré vlastne kultivujú verejný priestor v meste, <coughs> ale chcem povedať divákom, že vlastne veľmi radi vítame a podporujeme projekty, ktoré sú úplne... E, obyčajné a týkajú sa skrašľovania prostredia pred bytovými domami alebo skrašľovania a kultivovania prostredia formou vysadby, kvetín, kríkov okrasných alebo zriadením rôznych besiedok, lavičiek a podobne. Pretože vlastne každý, keď si pred tým svojim prostredím, v ktorom žije alebo pracuje, skrášli kus svojho pozemku, tak prispieva vlastne k celkovému výrazu alebo celkovému obrazu mesta. Takže stále sa dá požiadať aj komunitnú nadáciu o grant do výšky 600 eur na takéto aktivity, na takéto projekty. Toľko možno k tomu na úvod. Ešte vlastne sa potom naspäť vrátime ku vlastne občanskému združeniu Kandeláber. Teraz by som chcel dať slovo našim poslancom, zástupcom mesta. Komunitná nadácia má jeden z takých platform v rámci Čistého Bardejova aj za pomoci občanov identifikáciu tzv. hizdičov mesta kde potom vlastne vyhodnocujeme so, so stredoškolákmi tieto hýzdiče. Posledné dva roky aj cez online na našej webovej stránke môžu občania hlasovať a pridelovať im body. A potom my vlastne toho víťaza v tej reštričnej súťaži vyzývame k zjednaniu nápravy. Môžem vlastne na fotografiách vám ukázať teraz tie hyzdiče, ktoré vlastne boli po takomto víťazstve v úvodzovkách aj opravené a zrekonštruované pomerne v krátkej dobe. Sú to jednak fontána na dlhom rade v promenádnom parku. Je to vlastne synagóga židovská, a je to bývalý obchodný dom Mladosť vlastne na rohu Poštovej ulice a radničného námestia. Čo nás trápi, tak to sú objekty, ktoré dlhodobo sú nezrekonštruované, napriek tomu, že získali cenu bodliak mesta a dokonca dva z nich sa nachádzajú aj v centre mesta. Prvý je rodinný dom číslo 11 na Veternej ulici a druhý je bývalá predajňa bicyklov na radničnom námestí číslo 45. Čiže obidva vlastníci obdržali cenný bodľak mesta a sú dlhodobo vlastne v zlom stave. A preto vlastne nás ako nadáciu zaujíma vlastne A sami by sme veľmi radi privítali nejakú súčinnosť mesta. Ako spoločnými silami zjednať nápravu vlastne v týchto prípadoch. Viete mi možno povedať, ako by ste si vy predstavovali zasiahnuť zo strany mesta vo vzťahu k vlastníkom, aby čo najskôr mohli tieto objekty dať do náležitého stavu. Som členom správnej rady komunitnej nadácie už niekoľko rokov tým, že od začiatku sa zúčastňujem tohto projektu Čistý Bardejov. Ako už spomínal moderátor, pán Jarina, myslím si, že tento projekt je už tu na zaužívaný a má svoje miesto určite na území mesta, kde sa podarilo istým spôsobom Cieľa vedomo odstrániť mnohých hizdičov, ako už bolo spomínané tri konkrétne, a okrem toho ja si pamätám, ich tu bolo podstatne viac, ktoré boli medzičasom odstranené. To, že pretrvovajú niektoré nedostatky, je to pravda. E, boli tu vymenované dva konkrétne prípady, a to na Veternej ulici a na námestí, ktoré myslím si, že časom by mali byť tiež odstranené. Samozrejme, že musíme si uvedomiť, že platí tu nejaká legislatíva a v rámci tejto platnej legislatívy musíme postupovať. Nedá sa to urobiť nejakým príkazom, rozkazom, ale sú možnosti, ako tieto nedostatky odstrániť. My sme už pred vysielaním tejto besedy vlastne tu na rozoberali možnosti, ktoré sú Miernejšie, ktoré sú potom trošku radikálnejšie. A najradikálnejšou metodou potom môže byť niekedy v konečnom dôsledku aj rozhodnutie súdu. Samozrejme, že k týmto okolnostiam by sme sa my neradi uchyľovali, uh, uh, pretože by to bolo na škodu veci. zvyčajne sa to robí až po vyčerpaní iných priateľov. Oh, to je najradikálnejšia teda metóda, ktorú by sa dalo použiť a ktorú sme doteraz, chvála Bohu, nemuseli ani v jednom prípade používať. Takže začíname vždy tými miernejšími spôsobmi a to je upozorním dotyčného vlastníka, že sú tam také a takéto nedostatky, ktoré by bolo vhodné odstraniť z jeho pozície v rámci jeho možností, nielen finančných, ale aj technických, lebo niektoré možnosti si vyžadujú pomerne značné finančné prostriedky a nie každý možno má tieto finančné prostriedky k dispozícii. Aj v tomto prípade vie byť komunitná nadácia nápomocná a hľada možnosti ako byť pri riešení týchto problémov. Čo sa týka konkrétnych dvoch prípadov, myslím si, že nie sú tak závažné, že by sa v dohľadnej dobe nedali vyriešiť. Ďakujem. Tak ešte najprv si vypočujeme aj názor alebo predstavu alebo návrh možno pána poslanca Pilipa a potom vyjadrím sa vlastne o čo alebo aké predstavy možno máme v nadácii. Takže nech sa páči. Tak v prvom rade si myslím, že patrilo by sa vyzdvihnúť alebo poďakovať komunitnej nadácii za prácu, za tie roky, ktoré tu vlastne v meste urobila aj z pohľadu skultúrňovania nášho prostredia. No, tých hýzdičov tých máme samozrejme viac, veľa sa ich podarilo odstraniť. Ak sa bavíme o srdci mesta, o centre mesta, tak okrem týchto dvoch spomenutých na Veternej a, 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 a nad Bazilikou, áno, na Radničnom námestí, tak máme aj Hotel Republiku a nedokončené ich centrum. A, tak, a ešte sme tomu istému vlastníkovi predali priamým predajom, neviem prečo, budovu Centra voľného času. Takže aj mesto, povedzme si úprimne, aj súčasné ne, na, ne, zastupiteľstvo k tomu istým spôsobom aj prispelo. Každopádne tie možnosti, ako to riešiť. Ako povedal kolega poslanec Havrila, áno, sú tam možnosti reštrikčné nejaké, nejaké pokuty, nejaké súdne rozhodnutia. E, to sú naozaj posledné možnosti, chvala Bohu, že k ním zatiaľ nedochádzalo. Opačné, také najlepšie by možno bolo nejakou dotáciou, len tam je zase podmienka. E, my ako mesto môžeme dať dotáciu len v prípade, keď ten projekt je pre verejnoprospešný účel. My nemôžeme dať dotáciu z peňazí daňových poplatníkov niekomu na opravu súkromného majetku, ktorý bude slúžiť len jemu samozrejme. Čiže tam je to dosť také, také, také obmedzené. Samozrejme úplne najlepšia možnosť je osloviť vlastníka, dohodnúť sa s ním veľmi... Teším ma, že keď ste ako komunita nadácia dali ten titul Bodliaka stanici, takže železnice to zobrali vážne a že teda idú realizovať ten, ten, tú, tú, tú rekonštrukciu. To je veľmi dobrá správa. Takže asi týmto spôsobom by to bolo samozrejme najlepšie. A ďakujem. vlastne. Náš návrh je pomerne jednoduchý, ale chce to samozrejme vzájomné také rešpektovanie sa zo strany samozprávy, samozrejme z našej strany, zo strany nadácie, pretože ja som sledoval, alebo prečítal som si aj VZN-ko, príslušné mesta a vlastne tam Hovorí o povinnosti občana dodržovať, vlastne, respektíve starať sa o svoj pozemok, respektíve nehnuteľnosť náležite. A, takže my vieme dodať takýto zoznam tých izdičov príslušnej komisii, napríklad Mestského zastupiteľstva a mm, odovzdať im vlastne tú databázu a, pokiaľ by vedeli poslanci sa zhodnúť na nejakej forme, ako potom vyzvať toho, alebo donútiť toho majiteľa k zjednaniu nápravy, tak ja si myslím, že to by bolo vlastne veľmi, veľmi efektívne a bez nejakých nákladov by sa to mohlo udiať zo strany teda samozprávy. Nech sa páči, no, ak môžem k tomu ešte niečo dodať. Ak si dobre pamätám, pane Arina, myslím si, že prevažná časť týchto hýzdičov hizdič bola v minulosti odstránená. To, myslím si, že na tom sa zhodneme. Percentuálne je to veľmi vysoké percentuálne. No, asi tak pol na pol, aby som zatiaľ povedal. O, ale je to dostatočné. Ja si myslím, že je to dostatočné. Ak si uvedomíme tie podmienky, za akých to je, mnoho hýzdičov treba sa nachádza na území, kde sú ešte neznámi vlastníci alebo vlastníci, ktorí tu na nebývajú a je potom problém vôbec ich kontaktovať. Čiže aj z toho dôvodu sa nedarí všetko riešiť úplne na 100%. Ale ako bolo povedané, hľadajú sa spôsoby tak, aby to boli čo najmenej bolestné, ale aby najkrajšie mesto na Slovensku, ktoré trikrát vyťazilo v tejto súťaži v rámci internetovej súťaže, aby ozaj bolo najkrajším mestom, aby turisti a občania mesta sa tešili z toho, keď sa prechádzajú či po námestí alebo v okolí historického centra, že je to jedno nádherné mesto. Nedá mi pri tej príležitosti povedať, že takéto hyzdiče, aké sa nachádzajú v Bardeve, sa nachádzajú aj v iných mestách, dokonca aj vo svetových metropolách. Ja osobne mám skúsenosť, keď som bol v Bruseli, že hneď vedľa hlavného námestia, 50 metrov sa nachádzala oveľa horšia zrucanina, ako snad boli niektoré prezentované z tu na... Nehovorím to preto, aby som obhajoval to, že sa to neostaňuje, ale to, že takéto nedostatky sa nachádzajú aj v iných mestách v oveľa väčšom rozsahu. Dobre, ja, hej, nech sa páči. Pán. Ja len by som doplnil ešte keď taký technokratický pohľad na túto vec. Tieto dve budovy, o ktorých sa bavíme na Veternej a nad Bazilikou, uh, tam v podstate, áno, to sú náklady pre toho vlastníka, tam naozaj sa bavíme o tom, že minimálne aspoň tú fasádu a okna, keby sa spravilo. Nechcem hovoriť, že tu máme robiť nejakú potemkinovskú dedinu, ale minimálne toto by tam stačilo tá, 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 áno, urobiť to vlastníkovi. To príspevok do toho prostredia vonkajšie. Áno, áno. Už druhá je vec, keď uvidíme, aký možno zoznam spracuje komunitná nadácia, už druhá je vec, taký hotel Republika alebo to X centrum, tu už je problém. Hej, to už je oveľa náročnejšie. Ale práve preto, že tieto dve budovy, ktoré sú, sú takto, sme sa zhodli, asi, že menej náročné na rekonstrukciu, mesto už mohlo naozaj dávnejšie oslovovať tých, možno oslovovalo, ale ja o tom napríklad informáciu nemám. Takže, nie, myslím, že nie, lebo ja som sa pýtal. Takže, takže do toho takže, vstupuje až komunitná nadácia, ktorý, môže... ktorá istým spôsobom takto supluje mesto. No, takto sa snažíme napomáhať. Nakoniec vo všeobecnosti povedané, že neziskové organizácie, čiže celý tretí sektor, vznikol alebo jeho úlohou je vlastne, robiť to, čo nestihajú, alebo nemôžu alebo nechcú, alebo nevedia robiť buď štátna správa aj, alebo miestna samozpráva. Takže áno, vlastne takto sa snažíme napomáhať, ako ste povedali v meskej samozpráve a bolo by preto veľmi pre nás potešiteľné, keby sa tá samozpráva na to tak pozerala, ako vravíte. A, a my jej veľmi radi napomôžeme vlastne s identifikáciou vlastníkov, možno aj s inými uh, krokmi uh, za účelom, aby sa vlastne, uh, tie identifikované plochy a, a objekty uh, z, uh, rekonštruovali. Uh, ja sa vás takto spýtam teraz, že uh, ako poslanci, zároveň aj členmi komisie, uh, Práve príslušných komisií. jedna je komisia, vlastne pán Pilip, komisia výstavby, vy ste pán Havila ako členom komisie podnikateľskej, ktorá vlastne má v kompetencii aj, aj tie rozvojové eh, aktivity a, a sledovanie rozvoja cestovného ruchu. A chcem sa vás pýtať, že ako by ste... E, reagovali alebo konali, keď dostanete od nás podnet, alebo tak ako teraz sa ja vás pýtam, že mm, oslovujeme vás ku nejakej spolupráci, e, aby sme sledovali zjednanie nápravy v tejto oblasti. Môžete dať či už podnet v komisii na to, aby komisia e, predložila Mestskému úradu, ktorý je vlastne orgán ktorý, e, pre m, e, poslancov a primátora, aby vlastne administratívne a podobné úkony vykonával za účelom vyriešenia problémov. Keď vám na to odpovedať, myslím si, že táto odpoveď je veľmi jednoduchá. Nikdy som sa tomu nebranil a myslím si, že je tu dostatok prípadov z minulosti, kde táto spolupráca medzi komunitnou nadáciou a a mestským úradom prostredníctvom poslancov fungovala na 100%. Samozrejme, to je len prvý krok. Aj potom sú následné ďalšie kroky, za ktoré už bohužiaľ my ako poslanci nemôžeme niesť 100% zodpovednosť. Pretože sú to už viac menej kroky, ktoré musia byť v súlade s platnou legislatívou. Či chceme, či nechceme, nemôžeme robiť nič, čo by sa nebolo v súlade s legislatívou. To sú, to sú, vlastne tie e, záležitosti, ktoré tu treba, myslím si, že spomenúť. Nedám mi ale ešte zareagovať na to, čo tu bolo povedané. E, dva väčšie projekty, to je Hotel Republika a X Centrum. E, pretože tým, že som e, poslancom už 6. E, volebné obdobie, tak samozrejme, že som sa podielal na tom, kedy sme dávali súhlas. Kto videl návrhy, ako tieto objekty mali po rekonštrukcii vyzerať, myslím si, že bude so mnou 100% súhlasiť, že to boli nádherné stavby, ktoré by tu, ak by boli ukončené, by tu oveľa e, e, vo väčšej miere prispeli ku skrášeniu nášho mesta. E, Bohužiaľ ja musím povedať, že v minulosti sa dosť veľa prekážok dotyčnému investorovi kladlo, či už to bola snaha o premostenie e, bývalej pošty s okresným úradom. Hej, proste, e, sú to veci, s ktorými možno aj ja som mal problém súhlasiť. Ale keď si to pozrieme na týchto načrtoch, ako to bolo predtým e, pripravené, tak si myslím, že keď to bolo ukončené, boli by to ozaj dominanty mesta, tak ako je Bratislavský Aupark alebo Košický Aupark a podobné zariadenia. Medzi tým vyrastli tu ale obchodné domy na okraji mesta, ktoré samozrejme už troška vyblokovali záujem o takéto objekty, o takéto objekty v centre mesta. Hej. No, bohužiaľ, zrejme, bude nás to očakávať, že sa budeme musieť aj s týmto problémom na úrovni mesta nejakým spôsobom vyrovnať, ale asi to bude zdlhavé a bolestivé riešenie. Uh... Ďakujem. Chcem sa ešte spýtať na to, že pokiaľ by som sa prihlásil na zasadanie vašej komisie ako občan, respektíve zastupca komunitnej nadácie a predniesol tam návrh na spoluprácu pri eliminovaní identifikovaných hizdičov, bolo by to podľa vás akceptovateľné a schodné takýto spôsob? Každý občan mesta má právo zúčastniť sa komisie. Samozrejme, táto má formálne dať súhlas s účasťou dotyčného občana, ktorý sa môže tohto zasadnutia zúčastniť, poprípade aj dávať rôzne otázky členom komisie a návrhy a podobne. Čiže tu v tom absolútne nevidím problém a myslím si, že v rámci fungujúcej demokracie je to uh, prínos. Určite by sme sa tomu nebranili. Môžem ak teda za komisiu pre výstavbu. Uh, nie je tu pán predseda, ale už teraz táto naša komisia spolupracuje s cechom architektov ale naozaj je tam treba nejaké formálne schválenie dopredu povedať, o čom sa bude rokovať, Zapracuje sa to do pro pro programu a, a som presvedčený o tom, ako poznám kolegov z tej komisie, že budú len, len nadšení, ak teda takáto ponuka z komunitnej nadácie príde. Dobre, tak ja ju rád využijem a ďakujem za, za práve tú informovanosť. A, takže... Hm, posunieme sa o krok ďalej. Najnovším, najnovšou informáciou je, je, ohľadom týchto vecí, alebo vlastne dotýkajúca sa aj bývalého, respektíve ešte stále, Uh, hizdičia, ktorý získal aj bodľak mesta, je plaváreň na, na nedokončená plávareň na Windbargu. Uh, pri uh, zasadaní Ostatnom zasadaní vlády Slovenskej republiky v Bardiove pred asi dvomi týždňami bola poskytnutá informácia zo strany vlády, že prispievajú návratnou finančnou dotáciou, príspevkom vo výške asi 800 tisíc eur na dostavbu tohto objektu. Takže môžete nám ako poslanci mesta povedať niečo bližšie? Ak dovolíte, tu by som začal možno troška širšie. Samozrejme, že táto e, ponuka zo strany vlády vyvolala polemiku aj v mestskom zastupiteľstve. Môj osobný názor k tejto otázke je takýto. Ak si zoberieme situáciu na Slovensku, koľko máme neplavcov, tak si myslím, že každoročne sa nám utopí množstvo mladých ľudí, ktorí nemali možnosť sa naučiť plávať. To je jeden pohľad. Druhý pohľad, boli kritické pripomienky, že na Bardejov sú dve plavárne veľa. Ja osobne si to nemyslím, pretože tie dve plávarne nie sú len pre mesto Bardejo, ale ak by bola dokončená samozrejme tá plávareň na Vimbarku, tie dve plávarne by slúžili pre celý okres. A nielen pre okres, ale aj pre potenciálnych turistov, ktorí by tu mali treba dlhodobejší pobyt, aby si chceli uh, využiť chvíľky na relaxáciu plávaním. Uh, Rozprával som sa so všetkými zvolenými zastupcami zo sídliska Vimbar, kde sa vlastne nachádza ten bývalý hýzdič, alebo ešte pretrvávajúci hýzdič, na ktorý vláda ponúkla finančnú hotovosť na dokončenie. Nie som ekonóm ani stavbar, takže neviem presne, či tá suma bude úplne dostatočná, ale podľa mne dostupných informácií malo by to byť dostatočná suma na to, aby sa táto plávarenc prevackovala. Myslím si, že najmä v jesených, zimných a jarných mesiacoch by bola určite prínosom pre mesto Bardejov a okres Bardejov, kde by sa dalo podstatne viac využiť možnosti uh, zaučania uh, žiakov, malých detí, možno aj z materskej školy na to, aby sa odstranila plavecká negramotnosť, ktorá na Slovensku bohužiaľ stále pretrváva v dosť vysokom percente. Môj pohľad je takýto, že ak nedáme šancu týmto deťom sa naučiť plávať v mladom veku, čím sú starší, tým je to problematickejšie. A uh, odôvodňa to tým, že máme teraz zrekonštruovanú plávareň uh, na sídlisku obrancov mieru, ktorá v podstate by mohla vystačiť. Myslím si, že to je skresený pohľad, napriek tomu, že som obyvateľom tohto ich, uh, teda byd, sídliska, Uh, že by som si akože možno mal chrániť, že by tam to bolo viac využité. Ja osobne som presvedčený, že táto plávareň na asidlisku Vimbark by mala byť dokončená práve z týchto dôvodov. Ak si ešte uvedomíme ďalší uh, faktor z môjho pohľadu, na sídlisku Vimbark majú sídlo Salesiani, ktoré prevádzajú rôzne aktivity s mládežou. Ja si myslím, že jedna z, určitých, z určite využiteľných aktivít by bolo využívanie aj plávarne, pokiaľ by táto bola tam k dispozícii. Čiže z môjho pohľadu to sú všetky faktory, ktoré napriek tomu, že táto finančná výpomoc je vlastne pôžičkou a zadrží trošku mesto, uh, mala by sa využiť. Pretože takúto možnosť možno zase najbližších niekoľko rokov nebudeme mať a potom sa budeme zase možno škrabať po hlave, ako to tento hýzdič mesta odstrániť. Je to určitá záťaž, ale treba si uvedomiť, že všetko, čo sa v meste vybuduje, ostáva tu na a zhodnocuje majetok mesta, ktorý za posledných niekoľko rokov alebo desiatok rokov sa výrazne navýšil. A to sú hodnoty, ktoré sa budú prenašať do budúcich generácií, ktoré budú správať budúce generácie. My tu väčšine nebudeme. Ale ja osobne mám z toho uh, takúto predstavu, že tá plavareň mala byť, by byť dokončená a uvedená do prevádzky. Odstráňil by sa jeden veľký hizdič, ktorý tam ozaj nerobí dobré meno v mestu Bardejov, keď si zoberieme, že to už je pomaly 30 rokov, ako tá stavba tam stojí. Ja sa ešte spýtam na dĺžku toho bazénu, to je 25 metrový alebo, alebo dokonca... Nie, nie, 50 bola, keď si predstavíme, že pôvodne 50 metrový bazén mal byť dole pri zimnom štadióne. V tých priestoroch momentálne je tanečná škola Kessel. Čiže 50 nemáme. Čiže predpokladám, že to bude znova 25. -ka. Dve 25 pre mesto Bardejov, ktoré má vyše 30 tisíc obyvateľov a okres má vyše 75 tisíc obyvateľov, by bolo ideálne na to v prípade nejakej poruchy alebo odstavky, lebo sú plánované aj takéto technické záležitosti, by stále bola jedna plávarenk k dispozícii. Vieme si predstaviť, ako to vyzeralo teraz posledné dva roky, keď sme nemali žiadnu plávareň. Ľudia boli nervózni, zvyknutí, ktorí, boli chodi ktorí chodili na plávareň. Boli z toho nervózni. Tým pádom by sa ostal tento nedostatok. A e, pokúšal som sa zistiť, ako je to v iných mestách, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, kde mám príbuzných. Napríklad mesto Krumiežiš, kde žije moja sestra. E, 35 tisícové mesto má tri plávare. A v podstate ich. Tiež sú umiestnené pri škole a na MSK. Fungujú a ľudia to vedia využiť. Takže ja nepredpokladám, že by neboli dostatočne využité v budúcnosti e, možnosti, ktoré by prispeli ku, nehovorím, 100% ostaneniu plaveckej negramotnosti, ale určite by zvýšili percento tých, ktorí by sa nemuseli kvôli e, tomu, že nevedia plávať, utopiť a vznikajú tým rodinné nešťastia. Len v okrese Bardejov, keď si zoberiem za posledných rokov, koľko máme utopených mladých ľudí, ktorí sa utopili, nie tu v Bardejove, ale niekde na vodných plochách alebo pri mori, lebo a nevedeli. Viete povedať aj termíny začiatia rekonštrukcie a ukončenia? Um, keďže som špecialista na tieto záležitosti, neviem teraz povedať presne tie termíny, ale tým pádom, že budú finančné prostriedky, tak si myslím, že mesto bude mať, alebo malo by mať záujem na čo najrychlejšie ukončenie tohto objektu lebo ja si myslím, že tam veľa roboty už nie je na, na tom, hej? lebo z, hrubá stavba je hotová. Tam je vlastne potrebná aj stará technológia, tam bude treba si to Sam, Samozrejme, to je... no, to je... uvedomujúci všetky tieto náležitosti, to. napriek tomu ja som za to, aby sa táto plávaren dostávala. Ďakujem. Dodáte niečo ešte? Určite, že dodám, ale začal by som asi tým, na čom sa všetci zhodneme. A to je, že Vimbark, ktoré má 5 či 6 tisíc obyvateľov, si zaslúži niečo tohto, na tento spôsob buď kultúrneho alebo športového charakteru, pretože je to veľké sídlisko a okrem toho, že tam majú potraviny, ako oni sami teda Vimbarčania povedali, tak tam iné nič nemajú. Otázka ale potom samozrejme je, lebo bola naozaj diskusia vášnivá o tomto probléme aj z pohľadu ekonomického, aj z pohľadu takého koncepčného. Z pohľadu ekonomického tam jeden z poslancov, ktorý je členom finančnej komisie, teda sa pýtal, lebo hovoríme o dotácii návratnej, to je pôžička. Hej, to je pôžička, to je jedna vec, to si treba uvedomiť. Čiže ideme sa zadlžiť mesto o ďalších 800 tisíc. Pán primátor sice hovoril, že jeho ľudia mu vypočítali, že rekonštrukcia bude tak 600 tisíc. Že to bude stačiť. Ale vieme z minulosti, ako sa projekty robili, kadejaké rekonštrukcie, ja to vidím na viac ako milión v konečnom dôsledku. Uh, potom ďalšia ekonomický ešte taký parameter je, áno, je to, že zhodnocujeme majetok mesta, ono to potom samozrejme ostane pre ďalšie generácie, ale tiež si treba zvážiť, pretože vy keď to postavíte, tak potom tu, tam sú prevádzkové náklady veľmi veľké a máme ako tabulku, ako, ako sú pre, aké sú prevádzkové náklady pre športoviska, samozrejme, že mesto ich musí vydávať, chceme ich vydávať, lebo chceme, aby tu sme športoviska mali. Len chcem tým povedať to, že musí o to dôslednejšie zvážiť, aké športoviska chceme. Potom teraz taká možno koncepčná otázka tej veci. Stoja ľudia na Vimbarku o plavareň ako takú? Možno, že ju chcú. Možno, že by povedali, tak dajte nám tam niečo iné nejaké iné športovisko, možno nejakú inú kultúru. Ale dobre, už sa o tom baviť nebudeme, pretože je to jednoducho schválené, rešpektujeme, bude tam teda druhá plaváreň, rozhodlo sa o tom. Len akurát e, ideme na to z opačnej strany. Mesto by malo mať koncepciu rozvoja športu. E, mali by sme vedieť, chyba nám tu atletická dráha, aspoň taká 400-metrová by splňala tie parametre tie medzinárodnej. Športová hala nám ide spadnúť na hlavu doslova. Čiže máme iné ďalšie. Štadión nás strašne ešte veľa peňazí, futbalový štadión ešte strašne veľa peňazí čaká na to, aby sme to tam teda dokončili. Takže, ale dobre, berieme si ďalšiu pôžičku, navrátaná dotácia je pôžička, aby sme urobili teda plaváreň. To bude znamenať, áno, súhlasím s tým, že je treba zvyšovať plaveckú gramotnosť ľudí, hlavne teda mladých ľudí. Tá plávareň v podstate rozhodne o tom, že teda bardio bude mesto nielen futbalové, hokejové, ale bude aj plavecké. Fine. ja tam tiež pôjdem, keď sa postaví tá plaváreň, len hovorím, ideme na to z opačnej strany, lebo niečo nám niekto niekde ponúkol a hneď sa do toho vrháme, podotýkam, je to, je to pôžička, nie je to dotácia. A ešte taká možno zaujímavosť, keď sa bavíme o tom, že tam budú chodiť školy, že tam mohli by saleziáni robiť aktivity s mladežou, to je taká, taká, zaujímavosť, že, že tá, tie školy oni uprednostňujú bazén, ktorý má určitú rovnakú tú hĺbku, ktorá nie je veľká. Tá plavareň na sídlisku obrancov mieru je, tak, má taký spad, hej, že tam v jednom mieste je hlboká tá voda, ostáva to tam takto. Ja si pamätám, keď my sme chodili ako deti sa tam učiť plávať, tak oni nás tam nepúšťali na tú druhú stranu. Oni nás držali iba na tej strane, kde je tá malá voda. Že, teda mám informáciu, že tie školy žiadali, aby teda bol, bola takáto hĺbka toho bazéna. Uvidíme, aký projekt bude na tom výbarku. Keď sa urobí celý bazén s tou menšou vodou, možno, že práve toto bude pre tie školy atraktívnejšie. Ale toto naozaj je treba, aby mesto, ktoré teda samozpráva, ktoré, ktoré, teda už ten projekt bude pripravovať, bude realizovať, aby k tomu prizvalo aj tie školy a tých trénerov, ktorí proste s tou mládežou potom budú pracovať. Ešte len doplním tie argumenty o tom, že, že deti sa nám topia, alebo že tam bude chodiť dlhá lúka, no neviem, či, ale, lebo aj takéto odzneli, možno áno, no tak keď budú chcieť plávať a nebudú mať inú možnosť, budú musieť. Hej? Ale len som chcel tým povedať, že jednoducho ideme na to z opačnej strany. No. Dobre, nech sa páči. Uh, pán kolega. Môžem ubezpečiť, že deti majú záujem o plávanie, pretože vidím, ako chodia autobusy z celého okresu do škôl na plávareň, ktorá keď fungovala na obrancov mieru. Čiže tu vôbec nemám obavy o to, že nebude záujem, a v konečnom dôsledku, ak dokážeme zachrániť len jeden ľudský život, že by sa neutopil z dôvodu, že vie plávať, tak si myslím, že všetky peniaze stoja za to, aby sme do toho investovali. Um, možno ešte, tak ako bolo poukázané pánom Filipom aj na tú ekonomickú návratnosť, respektíve ekonomickú trvalú udržateľnosť, nerozmýšľali ste teda pri, pri vašich debatách asi poslaneckých na pôde mesta o nejakých tých pridaných hodnotách takých, aby vlastne, tak ako sa robia tie akvaparky, že vlastne tam už není len oplávanie, vlastne keď príde návštevník, ale vie si tam nájsť aj iné služby. A v podstate, čo ma aj tiež len teší ako klienta, tak vlastne práve to, z, to kúpalisko na uh, Volkerovej bolo takto vlastne dovybavené a myslím si, že aj preto je o, o to záujem. Veď to som práve chcel povedať, že terajšia plavareň, ktorá je funkčná, sú doplnené aj tieto aktivity. Hej. Ja si myslím, že tá plavareň na Vimbarku stačí, keď bude v tom základnom vyhotovení. Len z toho dôvodu, aby sa ľudia tam naučili plávať. Hlavne teda ľudia, det, detská, aby sa naučili plávať. Tie... Ak chce niekto tieto dodatočné aktivity, tak sú k dispozícii tu na, na Volkerovej ulici. E, nedám ešte zareagovať e, atletická dráha tu spomínaná. E, ako poslanec Pršovského samozprávneho kraja v minulosti sme vykonali množstvo aktivít na to, aby atletický štadión bol vybudovaný na území medzi gymnáziom a stavebnou premyslovkou. Bohužiaľ musíme si uvedomiť, že platí tu na zase nejaká legislatíva a keďže sú tam súkromné pozemky a s majiteľom týchto súkromných pozemkov nebolo možné sa dohodnúť na schodnej ceste, aby sa tieto odkúpili a aby sa tam vybudoval uh, atletický štádion bola taká úvaha, že mal by to byť atletický štadión s držkou dráhy 400 metrov. Chcem len podotnúť, že atletický štadión s držkou dráhy 400 metrov nie je ani jeden v celom Prešovskom kraji. Bardejov ako taký má svoje tradície v atletike, veď mali sme to na majstro Československa v rôznych atletických eh, disciplínach. Takže ja som všetkými desiatimi za to, aby sme aj tú atletiku podporili. Ale ako som si minule všimol, čo je veľmi chválihodné, obec zborov vybudovala 250 metrovú tartanovú dráhu v rámci areálu školy štvor, štvordrahová tartanová dráha. Čiže sú tu možnosti na menšie 400 metrová atletická dráha si povedzme otvorene. Na to momentálne nie je priestor. Ak nedojde ku nejakej eh, dohode medzi majiteľom pozemkov, ktoré sa nachádzajú, kde by to bolo ideálne, pretože by to využili jedna školy, jednak bol by to taký malý atletický štádion. Tá vízia existuje niekoľko rokov, bohužiaľ nepodarilo sa nám ju naplniť, čo je možno jeden z takých nedostatkov, ale určite, že je tu snaha, aby to boli aj iné športy, ktoré by mali byť bardevé do popredia. Uh, spomínaný futbalový štadión. Ja si myslím, že koniec koncov tak, ako teraz futbalový štadión je, je postačujúci. Že tam chýba severná tribúna, ja si myslím, že to nie je až taký nedostatok. Na pomery bardelského futbalu môže to ostať tak, ako je. Uh, ak budú finančné postredky, môže sa tam doplniť uh, umelé osvetlenie, ktoré možno by zvyšovalo atraktivitu, ale už tie podmienky predsa len sú troška iné, ako boli donedávna. Bohužiaľ, nie všetko vidno, sa dá naraz. Vidno, že bolo by stále tu čo riešiť a o čom sa rozprávať. Inéž ma mrzí, že vlastne vlastník pozemku, pokiaľ tam nemá iné, tiež nejaké verejnoprospešné záujmy vlastne na tom pozemku, myslím, že sa jedná o pána Jančošeka, tak je, je smutné, že vlastne ani v vyšší územný celok, ani mestská samozpráva si nevie dať rady, to je tiež vlastne možno, kde si je ešte chyba v tej našej spoločnosti, že toto sa nedá odstrániť. Nech sa páči. Už len by som chcel teda zareagovať a dopovedať. Videli ste šatne žien, futbalistiek, ktoré hrajú prvú ligu? tak toto naozaj nedá sa súhlasiť, že štadión tak, ako je, že stačí sú tam v takej škaredej, prepáčte sa vriať z barabizni, ktorá proste, je tam, sú tam také stodoly ešte nejaké, proste nedokončené, ako to vyzerá. Jednoducho ten štadión ešte potrebuje e, dosť veľa financí, takže dobre, v tom sa nezhodneme. Veď sa nedieje. Každopádne, ešte čas, vrátim sa k tej plavárni. E, áno, je rozhodnuté teda, že budeme teda ju mať, že budeme že budeme sa orientovať smerom na, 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 teda nie na atletiku až takým spôsobom, ako som možno ja mal predstavu, ale že budeme sa orientovať smerom na plavecký šport. Uh, teraz, ako pôjde ďalej projekt, uh, ako sa bude realizovať, je to naozaj na... Uh, v rukách mesta, mestského úradu. Ja len apelujem a budem apelovať, aby spolupracovali tí, ktorí budú sa na tom podieľať aj s tými školami, pretože naozaj trošku tu zaškrípala spolupráca mesta a poslancov. Poslanec, ktorý je členom finančnej komisie, ktorý na zastupiteľstve vystúpil, bo to poslanec Šmilňák, povedal, že, že na finančnú komisiu dostali materiály dva dní pred rokovaním, je leto, sú dokonca hej, dovolenkovej dovolenkové obdobie, čiže it. To bol jeden problém. A druhý problém bol, že my sme ani nemali kluby poslanecké pre toto to schod. My sme na, ako poslanci nemali možnosť vôbec sa o tom porozprávať navzájom. Čiže tu zaškrípala spolupráca s vedenia samozprávy a poslancov. Mhm. Takže aspoň dúfam, že ďalšie kroky, ktoré budú s touto plavárňou súvisieť, budú tak, že naozaj bude prizvaný dostatočný, budú prizvan, priestor, dostatočný má, priestor pre tých, aj, ktorí sa k tomu majú čo vyjadriť. Nedá mi zareagovať, pán kolega. Neviem ako s vašim poslaneckým klubom, ale pokiaľ ja viem, tak náš poslanecký klub mal e, k tomu sedenie a sa k tomu vyjadroval. Takže pokiaľ niekto zaškripával, tak to bolo potom v organizácii poslaneckého klubu. Náš poslanecký klub nezasadal, neviem ako ten tretí. Nemám o tom informáciu, že by jednoducho poslanci sa o tom mali možnosť porozprávať. Dobre, je dobre, keď vlastne samozrejme sa tu pomenujú nejaké problémy alebo nedostatky, ale vlastne už by sme sa možno že posúvali aj mimo rámec nášho poslania s našou debatou. Ja by som vlastne v závere debaty ešte chcel dať priestor opäť pánovi Lenartovi, pretože ako sme tu hovorili aj o nedostatočných alebo proste nevyhovujúcich priestoroch, aj, aj v športových zariadeniach. Je tu tiež jeden zaujímavý príklad z ich aktivít a chcem vlastne práve požiadať pána Lenárta, keby povedal, ako ešte zvyknú poukazovať na niektoré objekty alebo priestory a, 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 a tým, že v nich usporadujú vlastne nejaké podujatia a podobne, tak vlastne ich zviditeľňujú a možno vlastne aj tak, takým pekným svojim spôsobom a vlastne vytvárajú tlak na ich opravu alebo rekonštrukciu. Môžete nám viacej povedať, pán Ako Občanské združenie sa venujeme viacerým kultúrnym aktivitám, no ale stále o to, aby, aby tam nebol len ten obsah, ale aby aj tá forma bola pre ľudí zaujímavá, ktorí prídu na naše podujatia. A najnovšie sme organizovali podujatie na cintoríne svätého Jakuba, ktorý, ktorý fakt veľa Baredovčanov nepozná. A je tam veľmi pekný kostolík svetého Jakuba, ktorý už je občas využívaný a, a to, to bolo veľmi, veľmi čarovné miesto. No a najnovšie sa chystáme do priestorov opusteného kláštora na, na kláštornej ulici a, a ten taktiež veľa ľudí nepozná zvnútra, teda prechádza tam každý deň a, a takto vlastne ten program, ktorý robíme, sa snažíme dostať do, do týchto neužívaných priestorov. Lebo častokrát majú problém aj, aj to, nemusí to byť len, sú, že sú zanedbané. Ja sa spýtam aj napríklad na kostolík svätého Jakuba, konajú sa v ňom aj obrady církevné, alebo vôbec je zatvorený pre verejnosť. Každý piatok tam sú nejaké, nejaké modlitby a v prípade nejakých sviatkov, respektíve tým, že je to kostol svätého Jakuba, tak uh, svetojakubská cesta, ktorá ide až do San Diego de Compostela, má napojenie vlastne aj na tento kostol. Čiže aj uh, nielen formou tých nejakých modlidieb, ktoré tam sú občas, tak uh, ten nejak dostali na tú, na tú mapu opäť ten kostol tým, že ho zaradili na tú cestu svätého Jakuba. Čiže vlastne putníci, ktorí idú z východnej Európy, tak vlastne môžu sa tam zastaviť, majú tam, majú tam tú pečiatku, ktorú si dajú do, svojho, do svojich tých cestovateľských dokladov a a tak, to vlastne. Aha, tak a ešte tam a, teraz ste spomínali v závere aj ten kláštorný, teda kláštor ktorý sa nachádza v tom kláštornom parku o, to znamená františkanský kostol že? A, tak a ten myslím že má že aj poslanci budú vedieť e, získal e, sa grant z e, norských fondov a neviem či sa týka aj opravy e, objektu budovy, alebo len vlastne vonkajšej plochy. Keď sme už vlastne pri týchto objektoch, nebudete asi nám vedieť povedať. Viem, že bol tam získaný grant, ale musím sa priznať, že nemám detailné informácie o tom, zatiaľ sa mi to nepodarilo zistiť. Ale určite, ak sa to dá do poriadku, tak to bude zase jeden objekt centra mesta, ktorý bude splňať určité kritériá, tak akože chcem vysloviť obdiv a uznanie mladým občanom, ktorí sa zhostili svojej úlohy aj treba pri využívaní tejto hrubej bašty, ktorú si ja pamätám od detských čas, kedy som tu chodil, môj otec niekedy tu na pracoval, bol to objekt, ktorý bol zničený a jednoducho dneska som tu po dlhšom čase, tak si myslím, že ozaj je tu vidieť kus roboty a takto by nejako mala vyzerať tá spolupráca Mladých ľudí, starších ľudí a zástupcov, volených zástupcov mesta tak, aby to mesto napredovalo. Ja som osobne presvedčený, že to mesto bude napredovať napriek tomu, že sú tu rôzne názory na niektoré záležitosti, ale iná cesta tu nie je. Musíme hľadať východiska také, aby to bolo v prospech väčšiny občanov nášho kráľovského slobodného mesta. Tak a o to nám ide samozrejme takisto v otvorenej demokratickej spoločnosti. Nech sa páči ešte na záver. Ja len by som tiež chcel doplniť, Kýli. súhlasím s kolegom Havrilom, naozaj aj môj obdiv, ale aj poďakovanie tretiemu sektoru aj Združeniu Kandelaber a, ale aj Different, ktoré, ktoré robia veľmi dobrú prácu u nás v Bardejove. Toto, že vlastne ten kostol svätého Jakuba je vlastne na, po tej trase, to je dobrá správa, lebo v podstate Bardejov sa dostáva na svetové mapy. Takže toto je veľmi dobrá správa. A čo sa týka toho kláštora, tej budovy samotného kláštora, ja som tam bol v rámci potulky po Bardejové. Ja som raz v živote som sa, tam, sa mi tam podarilo dostať. Ja som bol udívený, že vlastne, že aké, aké, pekné veci my v Bardejové máme, kde človek nikdy ani v podstate nevidel. Takže ja sa naozaj teším, ak toto bude spravené a ja, toto sú tiež teda dobré správy, že sa podarilo tento grant získať. Áno, tak tie potulky vlastne sú tiež jednou veľmi užitočnou aktivitou, kde práve, práve jednak sa odhaľujú alebo e, zvyšuje sa informovanosť o rôznych zaujímavostiach v meste a stretávajú sa tam ľudia z rôznych e, s, sektorov. Takže na záver ja už len ďakujem vlastne za účasť na besede e, pánovi Havrilovi, pánovi Pilipovi, pánovi Lenartovi. A teším sa možno na ďalšiu spoluprácu. Veľmi sledujeme aj to, aby sme ako tretí sektor a samozpráva mohli vlastne participovať čo najčastejšie aj najúžšie. Práve tak, ako tu bolo povedané, práve v prospech obyvateľov nášho mesta a robili spoločnými silami podmienky pre život v meste čo najlepšími a najkvalitnejšími. Takže ďakujem ešte raz a dovidenia pri iných podobných aktivitách.